Vedel si, že ak chceš byť v armáde, musíš mať menej ako 30% telesného tuku, ak nie, neprejdeš testom. A my testom z matiky chceme prejsť. Preto túto nerovnicu násobíme 12 spoločným násobkom 4 a 6. 12 deleno 4 je 3. 3 krát čítateľ je 3 krát x plus 12 deleno 6 je 2. 2 krát čítateľ je teda 2x. Nezabudnime aj 5 násobiť 12, čo je 60. A samozrejme na druhej strane nerovnice aj 7 násobíme 12, čo je 84. 3x plus 2x je 5x. A 60 presunieme na druhú stranu, čiže máme 84 minus 60. 5x je teda väčšie ako 24. A teda 24 podelíme 5 a dostávame, že x je väčšie ako 4,8. Na číselnú os si vyznačíme čísla a naše x majú byť väčšie ako 4,8, čiže prázdny krúžok, lebo máme ostrú nerovnosť a čísla väčšie ako 4,8. Teda x patrí od 4,8 do nekonečna, pretože číselnú os čítame zľava doprava. A ak nechceš, aby ti ušli ďalšie videá z matiky, nezabudni dať follow a like.